Ver, prosím. Držím ťa, keď padáš. Ani o tom možno nevieš. To nevadí. A možno aj áno. Stále však verím, že sa to raz dozvieš. Pocítiš dotyk mojej otcovskej lásky a tvoje srdce rozžiari sa navždy. Vďaka láske načerpáš nekonečnú silu a odvahou porazíš nepriateľa, ktorý má meno strach. Sľubujem, že ak uveríš a vo viere zotrváš, naplním tvoj život radosťou. Nielen na Vianoce, ale každý jediný okamih tvojho dňa. Nezáleží na tom, či prežívaš krásne okamihy, či naopak ťažké chvíle. Vždy, keď uveríš vo mňa, som tu len a len pre teba. Stojí ti pokoj a šťastie v každej chvíli života za úprimnú ľútosť okamihov života. Sekúnd, kedy si zradil seba, aby si opäť uveril a ozdravil svoje srdce božskou láskou.